is your heart an empty room where the thoughts just stay inside of you? They're so deep down. Wiecie, jaki dzień jest Międzynarodowy Dzień? Czoho? Międzynarodowy Dzień Krasy. Wiedzieliście? Like you left the iron on and the fire spread out on the lawn. The grass goes green to black. Mieli nową manżelię, mieli hostia, bracia, sestry. To był ostatni amen. Ja wiem, że wiecie, że amen nie znamená, że koniec, ale amen znamená takie, tak niech się stanie. To, co się teraz powiedali, co się dali słowo, teraz to podpiszecie. Sportowcy też podpisują kontrakty, niektórzy na sezonu, niektórzy może na viac, ale to jest kontrakt do końca života. Milujcie sa, odpúšťajte si. Čo iné môžeme robiť? Však nikto z nás nie je dokonalý, ani ja. Máme svoje muchy, ale nie preto sme to, aby sme muchy hľadali, ale aby sme dokázali vždy vytvoriť priestor pre toho druhého, pre lásku pre toho druhého. Čestná stráž čelne. Na podstup, zbraň. But I promise there was hope for you. There was hope for you. Takže by som vás chcel všetkých privítať na tejto krásnej udalosti. Cold and bruised, but there's hope for you. Tento deň bol pre vás tým dňom, ktorému sa vrátite, keď prídu možno, že nie až tak príliš krásne dni. Prajem vám príjemnú zabavu všetkým. Myslím, že všetkoho bude dosť. Takže plným priehrším sa tešte, radujte zo života, zo života mladých ľudí, aby dobre spolu kráčali, takisto ako aj my, aby sme tak vedeli dobre prežiť svoj život. Prajem vám peknú svadbu a verím, že tam sa také nič nestane v Kane Galilejskej.